Vážení športoví priatelia, dovolte mi, aby som vás premiérovo privítal na našom prvom vysielaní STZ televízie. Naša prvá relácia bude patriť videopozvánke na 17. Medzinárodné majstrovstvá Slovenska mužov v tenise Peugeot Slovak Open. Náš turnaj má nielen 17-ročnú bohatú históriu, ale má aj bohatú históriu hráčov, ktorí štartovali na Slovak Open v minulosti. Možno viete, možno neviete, ale na našom turnaji štartovali také mená ako Novak Djokovic, Tomáš Berdych, Juan Martín del Potro, dnešné top hviezdy svetového tenisu. Takisto v našej galérii víťazov sú veľmi známe mená, ako napríklad olympijský víťaz Marc Rosset, finalista Australian Open Marcos Baghdatis, bývalý 6. hráč sveta Karol Kučera, vynikajúci Davis Cupový reprezentant Dominik Hrbatý, ale aj ďalší súčasní Davis Cupoví reprezentanti Slovenska, ktorí vyhrali Slovak Open v minulých ročníkoch ako Martin Kližan a dvojnásobný víťaz Lukáš Lacko. Uvidíme, kto sa stane víťazom tento rok. Pevne verím, že ani naši reprezentanti sa nestratia, pretože v hlavnom štartovnom poli bude štartovať 8 Slovákov, čo je historicky najviac v 17-ročnej histórii nášho turnaja. V štartovnom poli budeme mať takmer kompletný Davis Cupový tím, Lukáš Lacko, Andrej Martin, Norbert Gomboš, Jozef Kovalík a na divokú kartu budú štartovať mladí juniorskí reprezentanti Alex Molčan, Lukáš Klein, Tomáš Liška a Patrik Nema. Ja pevne verím, že slovenskí reprezentanti tak ako v minulosti budú patriť k ozdobám turnaja a nestratia sa ani vo veľkej medzinárodnej konkurencii. Aká konkurencia sa zíde tento rok na našom turnaji? Nasadenou jednotkou by mal byť nemecký Davis Cupový reprezentant Florian Mayer, nasadenou dvojkou ukrajinský Davis Cupový reprezentant, vynikajúci hráč Ilja Marčenko. Ale máme tu aj ďalšie známe mená, ako napríklad bývalý hráč top 30, Kanaďan Vašek Pospíšil, alebo bývalá svetová šestka alebo sedmička, proste hráč top 10 Jürgen Melzer, ktorý je dnes už svetovou tenisovou legendou. Ja verím, že všetky tieto mená plus naša špička budú ťahakom pre vás, pre divákov, že uvidíme aj tento rok v Bratislave vynikajúci svetový tenis. Dovolte mi, aby som vás teda pozval do Egon Areny Národného tenisového centra, aby som poďakoval našim sponzorom spoločnosti Peugeot, Typos a Retro Invest, ktoré dlhodobo podporujú náš turnaj a verím, že uvidíme spolu vynikajúci tenis a budeme sa spoločne tešiť z skvelých športových zážitkov.